Finance Factor, kde sa vyhodnocuje samozrejme. A otvoríme skupinu 5. Paradoxne, čím nižšie číslo, tým vyššia úroveň, ale takto už chodí v označení automobilov. Tak je to tu také hociaké s tým počasím a dobre som si zajazdil, aj keď neobľúbujem tento kopec Bohojak, ale sme v poriadku celý a to je hlavné.